V mojom dennom pracovnom procese som sa denne stretával s presne týmto typom cestujúcich, a.k.a. zákazníkov, ktorí dokonale ovládali všetky svoje práva, ale nevedeli, že majú aj nejaké povinnosti. Takže, drahí pane, vstúpením do autobusu vyjadrujete súhlas s prepravným poriadkom, ktorý ste si naštudovali a ste povinní v autobuse, prípadne v inom prepravnom prostriedku ho dodržiavať. V prípade, že ste našli v prepravnom poriadku nejakú pasáž, s ktorou nesúhlasíte, tak svoj nesúhlas môžete vyjadriť postavením sa na zastávku a nenastúpením do dopravného prostriedku, ktorý tieto pravidlá má. Verím, že som vám pomohol a prajem šťastnú cestu a krásny deň ešte.